Nejdem voliť progresívne Slovensko. Nechcem ísť k voľbám ako otec a vrátiť sa ako rodič X. Nechcem odísť od mojich 2 detí, od môjho chlapčeka a od môjho dievčatka a vrátiť sa k 2 osobám, ktoré by sa mali neskôr v živote identifikovať zo 70 možností rodovej. Nechcem, aby sa v nemocniciach prestali rodiť chlapci a dievčatá. Nechcem, aby sa v nemocniciach začali rodiť osoby. Nechcem voliť bandu politicky mladých amatérov, naivných, ktorí nemajú žiadne skúsenosti. Nejdem voliť Michala Šimečku, ktorý si myslí, že doktorát z Oxfordu ho zvýhodňuje. Práve naopak, nezvýhodňuje. On nemá vôbec šancu, čo sú Slováci, čo je Slovensko a čo Slováci potrebujú. Nejdem voliť stranu násilníkov. Stranu, ktorá v covidovej ére tvrdila, že keby boli vo vláde, tak by donútili všetkých ľudí sa zaočkovať bez ohľadu na to, či to chcú alebo nechcú. A kto by sa zaočkovať nedal, tak by zdravotné ošetrenie si musel hradiť sám a keby to zaplatiť nechcel, tak by ho štát mal právo a povinnosť exekuovať. Nejdem voliť stranu, ktorej program je na úrovni semestrálnej práce 1. ročníka vysokej školy. A môžem to povedať, pretože nie som umelec hlboko zavrtaný v análoch svojich mecenášov. Idem voliť stranu, ktorá si myslí, že dodávkou zbraní do vojnového konfliktu je najrýchlejšia cesta k mieru. Nejdem ich voliť, pretože mi vadí ich mladícky výzor, to, že nekričia, nenadávajú, to, že sú pekne oblečení. Nejdem ich voliť, pretože sú obsahovo úplne prázdni. Nejdem voliť tento marketingový experiment. Nejdem voliť progresívne Slovensko. A som na to hrdý.